Keď počujeme pojem archeológia, asi väčšina z nás si predstaví vedca alebo vedkyňu, ako trpezlivo a citlivo vykopáva historické artefakty vo veľkej jame, sonde. Asi už málo kto si však archeológa predstaví s plutvami na nohách, dýchacím prístrojom na chrbte a oprým vysávačom v ruke. Ale presne takto nejak vyzerá práca archeológov potápačov pod hladinou vody. Jednou z takýchto archeologičiek potápačiek je naša dnešná hostka, pani doktorka Klaudia Daňová z Ústavu archeológie Slovenskej akadémie vied v Nitre. No a dnes nám prezradí, ako archeologický výskum prebieha, aké špecifiká za sebou prináša a aké významné lokality sa nachádzajú pod vodnou hladinou na území Slovenska. Moje meno je Peter Boháč a vy počúvate 73. epizódu Vedeckého podcastu Slovenskej akadémie Vied. Pani doktorka, vitajte u nás. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Tak ako som naznačil, budeme sa rozprávať o archeológii podvodov. A, a Ja som vyrastal na takých rôznych dobrodružných filmoch a asi väčšina z nás. A takýto termín si asi všetci spájame napríklad s objavovaním rôznych pokladov, či už z pirátskych lodí alebo z lodi z obdobia španielskej kolonizácie Ameriky. Ako veľmi sa táto predstava odlišuje od reality? No tak u nás na Slovensku dosť, ale teda v mori je to veľmi podobné, tak ako si to predstavujete, pretože v tom mori plávali v podstate veľké lode a tie sa častokrát aj potápali, takže tam je ten materiál na to, aby ste mali tú predstavu, aby sa tá vaša predstava naplnila. Na Slovensku sa, keďže nemáme more, robí archeológia pod vodou hlavne v riekach, rieky tvorili vždycky tú najdôležitejšiu spojnicu. V podstate popri nich vždy boli nejaké tie cesty. Ľudia ich využívali, vždycky si tam robili nejaké veľké sídliska a prekračovali tie rieky alebo ich splávovali. Čiže rieky tvorili veľmi dôležitú súčasť ľudského života. Takže a. preto sú aj, teda, uh, preto v nich nachádzame celkom cenné uh, nálezy. Mm. Uh, hoci Prvé, takéto potápačské prieskumy na našom území my môžeme datovať až do roku 1978, kedy bol prevedený potápačský prieskum v oblasti rímskeho tábora Príži. O ňom sa budeme baviť troška neskôr. Tak stále táto disciplína je u nás asi pomerne mladá. Aké boli také prvotné motivácie, možno aj tie vaše osobné, pustiť sa do tohto typu výskumu? No tak v podstate my sme to nejakým spôsobom neplánovali. Ono sa to tak nejako objavilo samo v podstate tým prvým impulzom bolo to, že ja som sa stretla na misii v Kuvajte, na archeologickom výskume v Kuvajte s kolegyňou z Polska, ktorá tam robila výskum pobrežia, fajlaky, kde sme my robili teda výskum na suši. A ona teda začala rozprávať o tej underwater archeológii, Uh, veľmi pekne, pútavo a teda na to, že bola polka, začala rozprávať o tom, že oni tam majú jazera a v tých jazerách majú nákolné stavby a že tam majú uh, kaďjaké nálezy. Tak mne vtedy ťuklo, že čo, keď aj u nás také niečo, nikto to nikdy nerobil, tak uh, keď som sa vrátila odtiaľ, tak som si urobil potapačský kurz a som povedal, že asi to vyskúšam, pozriem sa, že či tam bola čo je. Závisol som sa na sociálne siete nejaké tie fotky v neopréne a do toho mi volala kolegyňa z, zo Slovenska, ktorá tiež potápala a je konkrétne tiež zo Slovenska. Len teda robí, robí výskum aj v Slovensku, Jana Stehliková. Tá sa mi ozvala, že či nedáme dokopy nejaký tým. Na to sme jej povedala, že ja poznám ďalšiu potapačku, to bola Mirka Daňová, tak sme dali ten tým dokopy a, a začali sme vymýšľať nejaký projekt, že kde by sme sa prvýkrát potopili a kde to vyskúšame. Takže takto sme my začali. Sa mi páči, že to je taký vyslovene ženský kolektív, aj napriek tomu, teda, že medzinárodný. Je to taká domena skôr žien možno v tej archeológii? No čo ja viem, ja poznám veľa aj mužov potapačovala, aj žien, ale je pravdou, že na Slovensku sme viac zastúpená ženy ako teda muži. Tak poďme na ten výskum, možno na Slovensku. Ja aspoň z toho, čo som našiel, tak teda ó, také najznámejšie nálezisko je práve v tej lokalite Iži. Ó, kde, teda predovšetkým na maďarskej strane sa nachádzal v minulosti rímsky tábor Brigetio. On bol prepojený s vojenským táborom, ktorý sa nazýval Kelemania na našom území, teda na území Slovenska, na severnom brehu Dunaja. No a história tohto tábora, ona sa datuje až do počiatok markomanských vojen, kde v podstate Markus Aurelius využíval tento tábor na vstup rímskych legí na naše územie, ktoré tedy bolo obývané kvádmi. Poďme sa pozrieť možno do tej doby, aby sme mali takú predstavu, že aké dôležité teda toto miesto bolo v kontekste tých markomanských vojen na tej doby. No, ja nie som odborník na túto problematiku, poviem to tak, na to je odborníčka práve Mirka Daňová, ktorá je klasickým archeologom, ja vo svojej podstate robím právek, ale k tomu môžem povedať, že, že ten tábor vlastne bol najskôr vznikol drevozemný tábor a neskôr vznikol, vznikol ten tábor bol neskôr pres, prestavaný do kameňa. To je to, čo dneska môžeme vidieť na tej pamiatke UNESCO od roku 2021 bola vlastne zapísaná do UNESCO zoznamu. Dôležité je, že Rímania, ktorý vlastne, ktorých rímska ríša končila niekde na Dunaji, to bola tá provincia Pannonia, a teda tá naše územie už bolo v Barbariku, vlastne si urobili taký ten oporný bod u nás. A ten oporný bod mohli urobiť tak, že jednoducho prístavom musel existovať nejaký prístav, kde oni prenášali materiál, vystavali a začali zásobovať ten, ten tábor, ale to už muselo byť obdobie, kedy kedy oni vlastne si boli istí, že, že tam môžu byť na tom druhom brehu. Čiže, čiže muselo to byť to obdobie, kedy, kedy oni mali tú, tú prevahu a mali, mali tam vybudované už relatívne dobré vzťahy. Čiže v tomto období vlastne vznik, vznikli tie, ten tábor jeden druhý a vlastne... My sme predpokladali, keď sme začali uh, rozmýšľať o tom, že ako, ako to zásobovanie tam, tam prebiehalo, my sme, my sme rozmýšľali, že teda kde by mohol byť ten prístav a začali sme úplne prvýkrát hľadať ten prístav, uh, tak sme uh, skúsili sonár a uh, vôbec my sme o moste ani neuvažovali. To bolo to, absolútne to sme zavrhli, to ani, ani nápad na to nebol. Takže úplne ten prvý sonar bol v roku 2019, ktorý my sme, my sme urobili. Ten, prieskum, ten sonar bol taký, že on v podstate rezal dno, nič moc nám nepovedal. Boli sme trošku sklamaní, ale zároveň nám povedal, aké je tamto podložie, že je tam dosť hlboko ten piesok, či sú tam nejaké tie pieskové nánosy. Druhý sonar sme urobili v roku 2020, eh, 2020 a tu už sme robili spolu, spolupráci s hydrologickým ústavom slovenskej akadémie vied, konkrétne Valentín Sočúka, urobil celkom pekný sonarový záznam, kde sa nachádzali už nejaké štruktúry, ktoré sme začali overovať potapaním, ale našli sme len teda koks z lode, zrejme nejaký odpad. To nás tiež neodradilo a v roku 2021 prišla firma Helikop, ktorá nám urobila asi 2 km celého Dunaja v tom, v tom pásme, kde sa nachádza rímsky vojenský tábor. A ako Mirka Daňová sa hovorí, že niektorí celú noc nespali a študovali ten sonár, ten, tú batimetriu dna. A ráno vlastne, keď sme si dali taký ten skupinový hovor, tak sme zistili, že, že vlastne sa tam nachádza nejaká štruktúra, ktorá by bola zaujímavá, e, možno z toho pohľadu, že tá štruktúra viedla na južnú bránu rímskeho tábora a že by bolo fajn, keby sme vyskúšali, že čo to je. A už vtedy sme začali prvýkrát uvažovať, že to je most. Mm -hmm. A pritom nejaké historické dokumenty, oni predpokladali existenciu mosta, ktorý bol ale veľmi rýchlo aj zbúraný, a ak sa nemýlim. Ale nebolo isté, či to bol klasický most alebo pontónový most? Áno, sú, sú, boli, boli také indicie, že, že v podstate ono ani úplne isté, kde ten most bol. Pretože on sa spomína, ten most, uh, v nejakých záznamoch písomných v antických prámeňoch Uh, ale nie je konkrétne uvedené, že je to na tom mieste, na ktorom my sme ho našli. A tu prosím vás, ma opravte, že teda ako by vyzeral pontónový most z antickej éry? Viem, že v oblasti Gerolatie tak, tam takýto most fungoval. Ja si neviem predstaviť pontónový most na Dunaji v tomto období. A ako si máme taký most predstaviť? No pontonový most je most zložený z lodi. Oni sú previazané, priviazané k sebe a vlastne tak sa dá po ňom prejsť. Je to veľmi šikovná a rýchla vec, pretože tie lode sa dajú rýchlo zviazať a rýchlo sa dajú rozobrať. A to je, to je asi ten najväčší účel toho. Akože Rimania boli veľkí staviteľi a to klobúk dolu, my nie sme takí staviteľi. A zase je pravda, nemali sme, nemáme otrokov. Oni mali, takže... <laughs> <Jasne>. <laughs> Čiže to je, to je takéto... Ten ich bonus. A bavili sme sa teda o tom, že vašou takou prioritou bolo nájsť nejakú možno určitú formu prístavu. V podstate niečo ako molo bolo zaznamenané na mape z roku 1670 v tejto oblasti, ale to naozaj vyzeralo skôr ako nejaké molo. A ako vy si predstavujete, ako mohol vyzerať teda takýto prístav v tej oblasti. To je v podstate oblasť pomerne skúpaná zdroje, predovšetkým stavebné. Napriek tomu tam bol postavený kamenný tábor, čiže ten kamen zrejme asi musel byť dovezený. A zrejme tá lodná doprava bol najúčinnejší. najúčinnejšia metóda, či aká je taká vaša predstava, možno taká idealizovaná, romantizovaná, ako to tam mohlo vyzerať? No tak ja nejakým spôsobom si neidealizujem veci. Lebo alebo tak čo hľadáte? Čo hľadáte? Tak sa spýtam. No tak hľadáme v prvom rade nejaké štruktúry, ktoré hmm. by potvrdili to miesto, kde, sa, kde by sa ten prístav nachádzal. To znamená niečo, čo tam nepatrí aj vytvorené, čo nepatrí prírodne, tam aj je vytvorené ľudskou, ľudskou činnosťou. Čiže to je to. Je. My pokiaľ, ako je, je veľmi ťažko si niečo predstavovať, pokiaľ nevieme, ako to... Ako to Nemáme žiadnu indiciu k tomu, čiže uh, zatiaľ, zatiaľ si nepredstavujeme nič. Čo sa týka most, čo sa týka prístavu, zatiaľ si nepredstavujeme nič, ale čo sa týka mosta, už nejakú tú predstavu máme. Pretože máme nejaké rozmery, uh, ktoré sa zhodujú povedzme, s tým Trajanovým mostom aspoň teda čiastočne, aj keď teda ten náš most e, má len zatiaľ, čo sme našli, je len 5 pilierov, z toho 4 sú v ráde a jeden je vlastne v tej plavebnej dráhe odsunutý, zrejme pri hlbení tej plavebnej dráhy e, Dunaja, tak tam sa prišlo k, k poškodeniu. Čiže, čiže máme nejakú tú predstavu, ako to mohlo vyzerať. Poďme sa možno porozprávať aj o tých špecifikách toho výskumu teda podvodov. A... Akurát ste spomenuli, že napríklad zrejme pri hlbení plavnej dráhy jeden z tých pilierov bol posunutý. Celkovo v tejto lokalite strašne veľa úprav sa dialo, keď tam trénovala Československá armáda v 70 rokoch, tak v podstate oni to tam celé, celé prevrtali. Dá sa... Naozaj, aké sú špecifika toho, že vy niečo nájdete na dne, dajme tomu toho Dunaja, tak viete vy naozaj, dajme tomu čisto na základe miesta, lokality a podobne, datovať alebo určiť, aký typ artefaktu to je? Alebo musíte počítať s tým, že to mohlo byť priplavené a podobne? Ako to prebieha? No samozrejme záleží od toho, či je to, či je to nejaký, nejaký pevný konštrukčný prvok a mohol by sedieť do nejakého konštrukcia, ako povedzme piliere mostu, alebo je to potom niečo, čo nájdeme voľne uložené na dne, čo nie je tam ničím pripevnené. To na základe toho. Samozrejme, rieka sa hýbe, takže tam treba s tým rátať, že, že to datovanie niekedy nemusí byť úplne presné. No možno nám povedzte, ako to v tom Dunaji vyzerá. Ako to je celkom no, veľká masívna rieka? Áno, áno, je to vlastne, to premostenie tej rieky muselo byť veľmi náročné, pretože to je, má až 600 metrov, ale teda Rímania vedeli premostiť aj viac. Uh, Trajanov most, myslím, mal vyše, vyše kilometra. Takže uh, oni dokážu premostiť veľké, veľké rieky mali na to aj technológie, ale uh, čo sa týka samotnej tej práce v tom Dunaji, je to veľmi náročné to z toho dôvodu, že je to veľa rieka. To nie je bežný tok, ako povedzme vach alebo, alebo nejaká rieka Nitra, ale, ale je to veľký tok. Je to tok medzinárodného významu, čiže plavia sa tam lode, je to dopravná tepna. Uh, s tým, že návyše my máme trošku stiaženú situáciu aj v tom, že je to hraničná rieka, čiže mh, cez tú rieku vedie štátna hranica Čiže to je tiež taká, taká naša, taký náš problém, aj keď nie úplne, pretože samozrejme máme veľmi dobré vzťahy s maďarskými kolegami, takže tam si vieme my z jednej a z druhej strany pomôcť alebo podržať chrbát. A no, špecíka sú v tom, že to je strašne silná rieka. To nie je akože pomalý, pomalý tok, je to strašne silná rieka s veľkým prúdením. Navyše neúplne nám pomáha aj to, že je tamto gabčíkovo, pretože oni keď dvihnú, dvihnú, alebo otvoria tie vráta, tak vlastne sa zrazu zdvihne vlna vody a tá voda pritečie. A to není, že len tečie voda, ale ona vlastne zákali celú, celú tú rieku a tým pádom vlastne my sa nemôžeme potapať. Nie, pretože nám, nám hĺbka nevadí, lebo Dunaj nie je nejaký hlboký. potapali sme sa aj v 30 metroch a robili sme výskum. čiže hĺbka nie je problém. Tam je problém to, že to znehodnotí vlastne tú, tú viditeľnosť. A vy dajme, tu máte nejaké informácie o tom, ako, ako Gabčíkové budú manipulovať? Áno, áno, určite, že my s nimi hmm. musíme komunikovať, inak by sme ako veľmi ťažko mohli robiť. My vlastne pred každým ponorom musíme informovať hmm. povodie. A snažíme sa teda aj e, Gabčikovo e, získavať informácie od nich, že kedy sa otvárajú vráta, tak aby sme vedeli si naplánovať, lebo už sme mali taký jeden ponor, že sme tam vlastne dotiahli celý tím. To, to sa plánuje aj niekoľko mesiacov dopredu a prišli sme tam a Gabčikové otvorili vráta a my sme nemohli potapať, pretože viditeľnosť bola že nula. Mhm. Ako nie, že by sme to nezvládli, aj ten silný prúd my zvládneme, alebo sme ukotvení, ale tam je problém ten, že nič nezafotíme, my nič v tej vode nevidíme, čiže to je asi ten najväčší problém toho potapania. No a samozrejme ten prúd je tiež akože trošku oriešok, pretože uh, veľmi ťažko sa potapa. Uh, my obyčajne potápame v dvojiciach, ako máme taký bady tým. Uh, keby sa niečo dolu stalo pretože prvorada je bezpečnosť, aby sme si jeden druhému tam dokázali pomôcť, že niekomu môže dojsť vzduch, prasnúť hadiť sa čokoľvek. A proste, aby ten druhý tam bol, vždycky máme záložnú automatiku, ktorú vlastne dáme do úst tomu druhému a ten môže v pohode dýchať, čiže vieme, takto sa jeden druhému musí pomôcť alebo sa zachrániť. No ale že tuto je to problém. Tu je problém to, že vlastne tie piliere sú, sú zložené z... Každý ten pilier má niekoľko v sebe niekoľko kolov, niekoľko desiatok kolov, ktoré trčia do tej vody. To znamená, že tam keby boli dvaja, tie potapači, tak by sa motali do lán a ešte by sa motali aj okolo toho, okolo tých uh, stĺpov, čiže bolo by to zlé. My sme tam mali potapača policajného práve keď išla loď, to je ďalšia taká skúsenosť pre nás, a keď tie lode chodia inak dosť často a ten potapač uh, vlastne tam bol ako v práčke. Tá loď, keď prechádzala, to má naozaj ohromnú silu. A on sa tam vrtel vlastne ako v práčke. Čiže je naozaj, že, že tá, tá rieka má svoju silu a ešte keď tam prechádzajú tie lode, je to, je to veľmi náročný výskum. A samozrejme aj, aj tá logistika jeho je strašne náročná, lebo my ako archeologický ústav ani katedra klasickej archeológie, s ktorou ten výskum realizujeme, uh, nevlastníme lode, my nemáme na to ani kurzy, že by sme viedli plavidlo, tak sme poprosili... Uh, vlastne policajný zbor Slovenskej republiky, konkrétne teda oddelenie poriečnej policie, ktoré má aj člny a teda má aj potapajúcich policajtov, aby nám teda robili takúto logistickú podporu. A oni to v rámci teda toho svojho pravidelného cvičenia, pretože oni musia cvičiť ako potapači vo vode a práve oni v takých extrémnych uh, celkom potapajú, takže im to celkom prišlo vhod a tak nám takto pomáhajú. No. Máme šťastie, že mali sme fakt šťastie na super ľudí a preto sa vlastne podaril aj, aj ten, ten výskum. Čiže vlastne ó, celý ten technický proces, čiže vy máte nejaké, ó, nejaký sonárový záznam, vy si tam vytupujete tie lokality, teda že tu na asi je niečo zaujímavé, uh -huh. tak tam ideme. A potom teda, čo už ste nám spomenuli, že kvôli prúdu vy sa musíte naviazať na LANA, ja si toto úprimne neviem predstaviť, ako je podvodu ešte byť naviazaný na lano čo všetko teda absolvujete ako to prebieha ten konkrétny? No úplne istý. prvé je, že si musíme vytipovať, ktorý z tých pilierov, ak sa budeme, ak sa bavíme teda o tom moste v Iži. Uh, že čo konkrétne ideme potapať. Uh, pre nás je najjednoduchší pilier číslo 2 a zatiaľ sme len ten potapali, pretože pilier číslo 3 sa nachádza veľmi blízko plavebnej, plavebnej dráhy a to je, to je zase ďalšia taká nevýhoda, že tam budeme musieť, ak budeme tam chcieť potapať, tak tam budeme musieť požiadať, aby uh, nejak tie lode uh, buď to na, na ten čas pozastavili alebo teda nejak inak ich navádzali aby sme tam mohli odpotapať. Čiže ten pilier 2 je pre nás uh, asi taký teraz najlepší, od, najlepší odpotapateľný, takže riešime ten. Uh, to znamená, že úplne prvú vec, čo urobíme, vyhodíme si boju na ten, na ten pilier, aby sme vedeli, kde presne máme potapať, uh, pretože samozrejme tie koly netrčia von z vody, iba z dna. Uh, keď máme vyhodenú boju, tak uh, musíme vykotviť loď, čo je niekedy v tom prúde veľký problém. Ale zatiaľ sa nám to teda vždy podarilo a potom pripravujeme potapača do vody a navádzača. A okrem toho potapača navádzača je ďalší potapač pripravený v obleku so, všetkým, so všetkými vecami a to kvôli tomu, že keby sa tomu prvému niečo stalo, aby mal záchranu. Mhm. Čiže vždy je tam nejaký ten rescue diver, ktorý, ktorý je proste ako záchranár tam a ktorý, ktorý proste je pripravený skočiť do vody. Uh, ten potapač, ktorý ide do vody, musí mať inštruktaž, to znamená, že ten musí vedieť, čo presne od neho chceme. Uh, zatiaľ sme my nepotápali, potápal len ten policajný potapač, v bežných riekach potápame my vždy. Uh, teraz dúfam, už sa podarí aj nám zapotápať v zime. No a tento potapač, uh, konkrétne v tom prípade, keď sme odoberali povedzme tú vzorku alebo uh, riešili sme kamerový záznam, dostal kameru, dostal vysvetlené, čo konkrétne má robiť a zvládol to na absolútnu jednotku. To je, pre mňa je to totálny hrdina, pretože voda mala asi 2-3 stupne alebo tak nejako. Do toho nám snežilo, roztrhli sa mu rukavice. Aby ste vedeli, my potápame v suchých oblekoch. Mhm. Čiže netečie nám do tých oblekov voda. Môžeme sa odpovedne obliecť. Tam ako normálne, ako keď si predstavíte oteplovačky, tak nejaké také máme pod tým, takže Uh, to je v pohode akurát a ruky samozrejme tiež máme chránené že máme také násuvacie rukavice do ktorých netičie voda ale jemu sa roztrhli uh, a ešte uh, vlastne jediné na čo čo je vystavené tomu chladu je v podstate tvár čiže to je, to je taká tá nevýhoda ale inak je to všetko v poriadku takže ten potapač dostal tú kameru vošiel do vody, nakameroval večer sme si to celé pozreli a zase, nová metodika. Čo s tým? Vidíme, čo tam je, takže čo potrebujeme my, my urobiť. Úplne to najdôležitejšie, čo je, je datovať most. To bolo to prvé, lebo my sme síce most už videli, že ho máme. Aj sme už videli, že sú tam koli. Aj sme vedeli, že vedie na tú južnú bránu. Ale my sme nevedeli, aký je datovaný. My sme nevedeli, z ktorého je obdobia, alebo teda z ktorého fungovania toho, toho rímskeho tábora, či z toho drevozemného, alebo je teda mladší. Nakoniec sa ukázalo, že je to zo 4. storočia, potom čo ten policajt uh, odobral teda vzorku, podarilo sa mu odpiliť kus dreva, dokonca zobral ešte aj vzorku kameňa, ktorý tam je a ešte sa mu, ako, ak sa vynáral, keď sa vynáral, tak ešte otrhol z jednoho kusu. Uh, uh, naschval, toho... alebo... Á, no, áno, áno, nás svojho aj keď dnes nie sme tomu úplne vždy naklonení, ale toto bola naozaj akože jeho super reakcia, lebo tým pádom sme mali dve vzorky, uh -huh. ktoré sme mohli datovať. A teda obe tie vzorky ukázali, že, že ide o most zo 4. storočia. Čo však ešte môže sa trošku korigovať, lebo my musíme teraz urobiť to, že sa zanoríme a zoberieme tých vzoriek viac, lebo mosty sú totižto to strašne nachylné na... na a na tie povodne, že keď príde väčšia voda, obyčajne strhne ten most a ten most sa musí znova postaviť. Čiže niektoré tie piliere sa musia vymeniť, niektoré tie súčasti toho mosta, a potom sa nám môže stať, že aj 300 rokov starý most a sa nám datuje kolom tým najmladším, ktorý, ktorý oni Jasné. vymenili, že keď zoberieme inú vzorku, preto ich musíme navzorkovať viac. Čiže aj tento, ak navzorkujeme... Čtvrté storočie je vlastne finálna fáza toho tábora. Áno, áno, hej. Či, čiže tak koncu. Tam. takže možno, že bol naozaj iba, no uvidíme. Uvidíme, no. Aký tým ľudí vy tam vlastne máte? Že vy ste tam v podstate archeológovia, teda nie vždy spotápate, máte profesionálnych potápačov, niekoho, kto vie ovládať loď, a ešte takto kto s vami chodí? No tak v týme, v týme sú rôzni ľudia, sú to teda profesionálni potápači a to sú vlastne technickí divery. To znamená, že to sú tí, ktorí sa potápajú do hĺbok, majú zvládnuté všelijaké iné zručnosti, ktoré my nemáme. Potom máme fotografku, je to Andrea Kišová, je to jedna z našich najlepších fotografiek, čo sa týka podvodov. Ona je veľmi šikovná, ona je vlastne aj taký náš ako mentálny tútor pred tým ponorom. A navyše máme ešte teda tých ľudí z policajného zboru, tých policajných potapačov, ale teda aj tých, čo vedú tú loď. A samozrejme potom sú tam archeológovia, potom niekto, kto, kto rieši nejakí študenti, vždy sú tam študenti, lebo to je základ toho, aby sa aj oni pri nás niečo naučili a tí vlastne už potom riešia tie nálezy, ktoré my vyťahneme z vody. Veľmi populárny typ brigády medzi študentami bývali práve brigády na archeologických náleziskách. Napríklad Pustý hrad bol v tomto veľmi populárny, tam veľa študentov chodievalo. Je možné, keď je niekto nejaký nadšený potápač, dajme tomu s tými certifikátmi hĺbkové potápanie, že vás vie kontaktovať a viete ho zapojiť do takéhoto typu výskumu? Áno, toto, toto je otázka, to, to nám vždy, keď prednášame, každý sa to pýta, každého to zaujíma, ale áno, samozrejme, my sme otvorení tým, aby sa ten tým rozširoval a aby sa tí, tí ľudia vlastne hlásili do toho týmu. Uh, v podstate uh, už tak nám niektorí ľudia aj takto pridali, že potapali s nami a v podstate aj títo Andrea a Tomáš Kyš, ktorí s nami potápajú, oni tiež začínali takže že, sme spolu začali potápať. A potom sme boli spolu na nejakých projektoch aj v zahraničí. Oni tam boli, sa tam osvedčili. Dokonca Chorvati ich volajú už teraz úplne seriózne, pretože sú to technické divery a to je ako naozaj veľký bonus, pretože aj Chorvati majú svoje problémy s potapačmi a nemajú ich teda, zase majú ich veľa, ale takých kvalitných, ktorí aj odfotia, robia aj fotogrametriu povedzme a dokážu proste robiť aj tú ako keby dokumentáciu toho náleziska zase toľko ich nemajú. A títo naši sú naozaj vychytení, dokonca sú takí vychytení, že chodia prednášať do Helsing hmm. a chodia učiť v e, Helsinkách tých študentov potapať. Čiže naozaj, že pracujeme fakt so super ľuďmi v týme. Toto bol Dunaj, veľrieka, veľmi slabá viditeľnosť, veľmi silný prúd, naozaj dosť extrémne podmienky. A kde inde robíte ešte na Slovensku? A možno tam už potom sa asi viete aj lepšie orientovať v rôznych uh, archeologických dobách. Tak uh, možno aj toto ma zaujíma, teda, ktoré doby sa dajú skúmať uh, takýmto typom výskumu. No, takmer každé obdobie. Uh, robíme, momentálne robíme výskum na troch riekach. Je to rieka Vach, rieka Hron a Nitra. Uh, každá z tých riek samozrejme, je samozrejme špecifická. Čo sa týka váhu a nitri, sú značne zregulované. A my sme si ich vybrali ako úplne tie prvé rieky, ktoré sme skúmali a to z toho dôvodu, že keďže sme boli na začiatku len dve a obidve sme boli zo západného ozy alebo z Slovenska, tak sme si povedali, že čo my sa budeme niekde na východ trepať, niečo potapať, tak začneme, tu na od to, čo máme za rohom a skúsme túto si nejako tú metodiku, lebo my sme boli vyškolené v mori ako my máme certifikáty a v mori sme robili, ale to je diametrálne odlišné od riek samozrejme. Um, takže my sme, my sme sa snažili odpotápať uh, tu na také tie dve rôzne rieky a to bolo teda Nitra a, a, a ten Váh a ten váh bol zaujímavý tým, že vlastne ja, som, ja pochádzam zo Šoporne, to, to je obec pri, pri Seredi, takže to najlepšie asi poznám a tam, akože keď klesne hladina, tak je krásne vidno, že tam boli nejaké staršie mosty. A tým, že my sme už tie mosty tam, teda ja som tie mosty tam už poznal, že sú, tak som si povedal, že celkom by bolo fajn uh, začať tu na výskum, uh, skúsiť si nejaké tie metodické postupy a zistiť vlastne, ako sú tie mosty datované. My sme mali samozrejme kopu písomných prámeňov o sredi existuje, dokonca uh, existuje veľmi pekný, pekný aj uh, archívny výskum uh, je urobený, čiže vieme, ako sa tie mosty prelatkovávali, že, že proste opravovali sa takmer každý rok, koľko to stálo peňazí, kde sa vyberalo my, to, toto všetko vieme. Uh, takže z tých písomných prámeňov, ale nevieme, ako sú datované tie mosty, ktoré v sredi sú. Tak sme, sa, uh, tak sme urobili taký prieskum, uh, samozrejme s GPS zariadením, tým, že sme každý ten, ten, uh, každý tú, každú tú štruktúru vlastne zamerali a zistili sme, že, že tie štruktúry, uh, niektoré sa koncentrujú, takže tvoria nejaký most povedzme a potom zase 30 metrov nie je nič a potom je zase ďalší, čiže sme zistili, že tých mostov je tam viacej, alebo teda viac vás tých mostov. A keď sme to začali datovať, tak sme to obzorkovali, samozrejme, a začali sme to datovať cez tentrochronológiu, čiže odobrali sme, odobrali sme dreva. A zistili sme, že tie najstaršie mosty sú teda z toho 17., 18. storočia a potom najmladšie z toho 19. storočia. Čiže takto tam máme zatiaľ tie mosty datovania stále hľadáme ten úplne najstarší. A to isté by sme chceli aplikovať aj v Hlohovci, len Hlohovci bolo také, trošku, také hluché obdobie, že kedy sme sa už aj, aj tam chceli vybrať, ale Hlohovec je strašne komplikovaný, lebo tam keď sa pozriete z toho mosta, tam, tam tých štruktúr to sú stovky a stovky kolov, ktoré tam trčia, takže to si bude vyžadovať oveľa väčší tým ako dvoch, troch ľudí. Tak to okrem takýchto mostných konštrukcií, respektíve dajme tomu mlynov, aké najčastejšie artefakty viete nájsť takto v vo vode? čo sa týka rieky Nitry, napríklad na tej, to je taký krásny príklad, ako sa rieka zregulovaná stane archeologickým náleziskom, pretože práve Nitra uh, po tej regulácii ona, ona, medzi Lužiankami a Nitrou ona meandrovala, vlastne vytvárala také oblúčiky. A tie oblúčiky uh, vlastne sa vylievali do tých, uh, tých rolí. tak rieka sa zregulovala do, jedného, do jednej prúdnice a tie ramená sa zasypali ale zregulovala sa do archeologických lokalít. Čiže my dnes na dne rieky máme vlastne to, čo predtým bolo na jej brehu. A výhodou tejto rieky je to, no, tak, takto, nevýhodou rieky Nitry to vie asi každý je, že je hrozne znečistená. Takže tam sme si povedali, že asi nebudeme veľmi chcieť potapať. Tak to sme sa so dohodli, e, tie lokality sa nachádzajú medzi dvomi hydrocentrálami, jedna je v Nitri priamo v meste a druhá je v Jelšovciach. A oni keď e, raz ročne, týždeň to trvá, opravujú tie hydrocentrály alebo respektíve kontrolujú, tak oni znížia vlastne hladinu tej vody a my vtedy máme týždeň času na to, aby sme vošli do tej rieky a povyberali to, čo tam je. Sú tam samozrejme hroby, a z, z, tej najstaršej alebo z tých starších fáz z tej mladšej doby kamene či z Neolitu sú tam hroby sú tam sídliskové objekty germanské a takisto stredoveké sídliskové objekty dokonca tam máme dielnu na výrobu štiepanej industrie takže je tam toho veľa ono to súvisí, neviem či si pamätáte alebo či ste zachytili si keď sa robil priemyselný park v Nitre tak vtedy sa tam našli také veľké, veľké lokality, obrovské lokality, tak ono to súvisí a na druhej strane samozrejme k tomu patria Lužianky, tak ono to súvisí vlastne s tým osídlením. dobre, ale stále predpokladám, že tam je nejaká voda, dajme tomu, pokolená, tak asi nie ste schopní kopať. Či reálne potom kopete? Áno, pretože tá rieka je tak uh, stiahnutá, že vlastne ako keby sa tie ona tečie len uh, takým úzkým prúdom, mm -hmm. čiže tam sa naozaj odhalia tie objekty, ktoré sa dajú normálne kopať. Okay. Zaujímavé. Áno, <laughs> je to taký spôsob, že je to uh, archeológia pod vodou, hoci není pod vodou, no, ale, ale tá rieka tam je. Archeológia vo vode. V vo vode, hej. <laughs> tak samozrejme musíme odčerpávať vodu z tých hmm. objektov, lebo inak to nejde. Ne. Rubrika buď alebo. Práca v teréne alebo v laboratóriu. Asi terén. A aktívny alebo pasívny oddych? Asi aktívny. A kino alebo divadlo? Divadlo. Hĺbkové potápanie alebo šnorchlovanie? Hĺbkové. A more alebo rieka? Pre mňa more. <laughs> tak a tam aj mierim. Spomenuli ste, že možno také tie vaše počiatky siahajú teda k tomu moru. Stretli ste sa prvýkrát v Kuvajte, potom ste robili výskum v Chorvátsku. Ako veľmi sa to teda líši a ako prebieha takýto výskum? To je možno také teda atraktívnejšie aj pre poslucháča. No my sme mali šťastie asi, a my máme stále šťastie, ja si to hovorím, že my máme stále šťastie, lebo my sme sa dali nejakým spôsobom dokopy s tými slovincami, a tí nadviazili peknú spoluprácu práve s Chorvatmi a my sme sa tej chorvatskej spolupráce zúčastnili a mohli sme, mali sme možnosť robiť výskum na krásnom vraku Lode. Gnalič je to v mori, je to zhruba 26,5 metrov pod, vo pod vodou viditeľnosť tam bola, nevždy bola dobrá, jeden rok bola lepšia, druhý rok bola menej ale, ale tá viditeľnosť je tam naozaj super to, to vidíte na 10, 15, 20 metrov čiže to sa v rieke nemôže stať respektíve na našich nie možno v nejakej Lublanici, hej, Slovinsku kde to sú Alpské rieky čistúčké Takže uh, v tom mori je krásna viditeľnosť. Mm, no a kopať takú lokalitu, to je sen asi každého, pretože to bola, tam bola potopená vlastne benátska loď, plná, plná materiálu. Ona sa potopila niekedy, myslím, 1583 a putovala z Benatok do Istanbulu. Uh, a vlastne bola naložená úplne luxusným materiálom uh, pre toho sultána, myslím, murada III a super bolo to, že ona sa potopila s celým tým kargom. Čiže všetko, čo tam bolo, to znamená látky, proste odtiaľ pochádza vlastne uh, najdlhšia tá rolka. Uh, čo to je silk? Hodvabu, Hodbab. hodvabná <laughs> rolka. Uh, našli sa tam uh, strašne veľa korálikov, tá, tá loď je zásypaná korálikmi. Uh, je tam strašne veľa lustrov, rôznych sklených tabuliek, čiže, čiže naozaj to je, a, je to obrovská veľká loď. Keď si predstavíte tie, tie obchodné lode, tak to je jedna z nich. A tam sa robil veľmi pekný aj m, archívny výskum a dalo sa dohľadať, kto vlastnil tú loď, z čoho bola vyrobená tá loď. Uh, kto, ju, kto bol kapitánom tej lode, že ten kapitán sa zachránil. Ona sa potopila v novembri, čiže v dosť nepriaznivých podmienkach. Pri takej, pri takej skale, Gnalič sa to volá, vola, a volala sa tá loď Sen Gajana Grossa. Čiže bolo to, bol to super výskum a samozrejme pod vedením super potapačky a super profesorky e, Ireny Radič rossi ktorá má metodiku zvládnutú veľmi dobre, v maličku by som povedala. Čiže tam sa... Tam, tým, že je to medzinárodný výskum, samozrejme tým, tým jazykom je angličtina, všetko sa muselo zapisovať, tým, že je to hlboký výskum, nepotápalo sa na žiadne plyny, len na vzduch. To znamená, že v tej vode človek mohol byť len pol hodinu, čiže vy ste mali pol hodinu času na to, kým ste zostúpali dolu aby ste tam za tú polhodinu vytvorili niečo, proste niečo preskúmali. A potom vás striedal iný tým. Čiže ono to bolo veľmi, veľmi krátke, preto to bolo také, všetko bolo úplne do detajlu naplánované. Tam nikto uh, sa nemohol potopiť, že nevie, kam má ísť. Každý vedel, ono tá loď je rozsektorovaná na 2x2 metre. Každý sektor má písmeno a číslo. To znamená, že keď vám niekto povedal, že idete na K4, tak by ste presne vedeli, kde K4 je a vy ste sa len spustili dole a išli ste na ten K4. E, rozdiel potom v tom potapaní je o tom, že vlastne sa nedá odtiaľ výsť. Proste vy nemôžete výsť hneď. Vy, vy vystupujete niekoľko minút hore. To znamená, že ten, ten ponor je síce rýchly dolu, ale veľmi pomaly hore. E, takže tam sú aj úplne iné bezpečnostné pravidlá. Tam, keď vychádzate, tak na každých, ja neviem, desiatich metroch máte zavesenie ďalšie fľaše, že keby vám prišiel vzduch, tak aby ste sa vedeli nacocnúť na tú fľašu a mohli ste vlastne pokračovať. Super je v tom, že fotogrametriu tam chodí robiť Koto Yamafune, to je jeden z najlepších fotografov podvodných, ktorý robí aj fotogrametriu, takže človek sa máša, človek vlastne pracuje tam v týme so s totálnou špičkou, Čiže to je to je na tom super. A sú tam študenti, to je ďalší veľký prínos. Tu si možno vysvetlíme, čo to tá fotogrametria je. Teda priznám, som si to naštudoval, tak ma to celkom zaujalo, že poznáme tie techniky aj, aj z bežných vecí, ale nie teda z podvody. Tak môžete nám popísať teda, čo to je za techniku a ako vám pomáha? Hej, fotogrametria je vlastne séria snímok alebo fotiek, ktoré sa potom, to znamená, že celý ten, ten projekt. Celý ten, celý ten nález alebo po, povedzme v tomto konkrétnom prípade tá loď sa nafotí z rôznych pozícií a potom v počítači sa vytvorí ako 3D model. K tomu potápaniu, koľko takýchto ponorov ste schopná absolvovať, dajme tomu, či už v priebehu jedného dňa, alebo teda v priebehu možno celého toho výskumu do takýchto hĺbok? No v priebehu dňa sa robia len jeden človek absolvuje maximálne dva a medzi tým má dvojhodinovú pauzu. A to má nejaké zdravotné rizika. Áno, áno, uh -huh. určite áno. To, akože on, oni to majú prepočítané, inak potapa sa na rôzne plyny, ale tam, tam napríklad, to je prvý výskum, na ktorom som potapala tej hĺbke len s, s, so vzduchom. Inak sa po, používajú aj iné plyny, uh, napríklad Nitrox alebo Trimix, ale ten Nitrox je najbežnejší, je to vlastne obohatený kyslík a a uh, ako obohatený ten kyslíkom, ten vzduch, ale oni ho nepoužívajú, lebo to tam nemá domiešať. miešať. Uh -huh. Takže tým pádom vlastne uh, potapajú len na ten vzduch. Je to náročnejšie na ten vzduch, človek je viacej unavený. Lebo tá výstroj, uvedome si, že tá výstroj má 30 kg. Uh -huh. A pocitovo, keď ste vo vode? Mm, necítite to, keď ste vo vode, ale keď vychádzate, z tej vody a to všetko vlečete, alebo máte veľké závažia na sebe a to všetko vlečete na sebe, tak to má, lebo nič nemôžete len tak pozhadzovať, aby ste to nestratili, Jasne. lebo všetko je, by som povedala, celkom drahá záležitosť. A túto výstroj to máte vlastnú, a buď či už ústavnú, alebo vy svoju vlastnú osobnú, alebo je to niečo, čo si vždy požičiate na tie ponory? Ja mám, vlastnú, ja mám vlastnú výstroj. Študentom ešte zatiaľ požičiavam, lebo naozaj tá výstroj tá kompletná výstroj, ktorú ja mám, stála niekoľko tisíc eur. A ja som ju kupoval teda postupne, nebolo to naraz. Pamätám si, že tú prvú, keď som si kupovala, tak som minula celé úspory na dovolenku aj na prerábku. Ale keďže aj muž potapa, tak akože <laughs> s tým súhlasil... Áno, áno, tak s tým súhlasil. Takže... Takže máme vlastnú výstroj. Niečo už máme kúpené z grantu, samozrejme, viac investujeme potom už do tej fototechniky a do týchto vecí, to už sú z grantových prostriedkov. Rubrika Veda versus viera. V čo veríte? V rozum. Tak, a troška sme sa rozprávali o vašich počiatkoch v tomto uh, type výskumu, ale čo bola skôr teda archeologická alebo potápačka? Archeologička. Čiže to potápanie naozaj prišlo ako? Uh, to, to skôr ako koniček zo začiatku, ale k tomu by som povedala, že v podstate to nie je nejaká, že soloveda. To je len metóda, ako skúmať veci pod vodou. je jedna z metód archeologických. Že není to úplne niečo, že čo, je, čo je niečo iné že archeológie podvodov je niečo iné ako archeológia. To je to isté, aj tie isté metódy používame, len teda sa nemôžeme nadýchnuť. Vy, vy ste si vlastne takto priniesli do tej témy, teda do archeológie takú istú dávku dobrodružstva, nie že by archeológia nebola dobrodružná sama o sebe. A vy ste už tak možno odmala vnímali, dajme tomu, archeológiu práve ako takú dobrodružnú prácu, alebo skôr vás uh, zaujímala história dejiny. Skôr história dejiny. A to bola tiež úplne náhoda, pretože ja keď som skončila strednú školu, tak som cez prázdnenie rozmýšľala, že a čo sa budem poflakovať, kade, tade. A u nás vtedy sa robila premostenie medzi obcami Pata a Šoporňa a našlo sa tam veľké pohrebisko z doby bronzovej. A tak som sa tam išla poflakať a zistila som, že, že brigadníkov, tak som sa tam prihlásila a už som neodišla z archeológie. Už som zostala tam, pracovala som tam na tom výskume tri roky, a potom som zostala pracovať na archeologickom ústave a podala som si prihlášku na, na archeológiu. A teda ste načrtli dobu bronzovú, vy ste vlastne pri nej aj odborne zostali. Vaša odbornosť teda je orientovaná skôr na dobu bronzovú, nie všeobecne teda čisto na archeológiu podvodov. A v podstate vy sa orientuje, orientujete viac na západné Slovensko a na pohrebný rytus, ak, ak tomu rozumiem správne ako veľmi vy viete, dajme tomu, aj prepojiť možno túto archeológiu podvodov práve s týmito obdobiami, alebo uh, všeobecne, čo vás tak uh, zaujíma v, v tej oblasti doby bronzovej, pretože naozaj vtedy to tu bolo divoké, previnali sa rôzne kultúry, uh, máme tri základné etapy, tie sa líšia ešte kultúrne, tak teda, čo je taká vaša špecializácia, alebo možno, že aj uh, obľúbená téma? No, ako ste už povedali, robím hlavne pohrebný rytus. Na to som mala aj výzvatačnú prácu, síce orientovanú na deti, ale uh, v podstate sa zaoberám hlavne pohrebným rytusom. A uh, prednedávnom, alebo teda od roku 2019 uh, až 2021, až 2022 som robila spolu s kolegyňou Gabulovou taký celkom veľký výskum pohrbiska, kde teda nitrianskej kultúry, to je zo staršej doby bronzovej, kde sa našlo až 191 hrobov. A teraz vlastne spracovávame spolu to pohrebisko a čo je na tom pohrebisku je zaujímavé, že je tam celkom dosť e, zranení e, tými kamennými šípkami až v 7 hroboch. A teraz vlastne sa snažíme získať nejaké a nejaký grant, aby sme mohli datovať. Uh, tieto hroby a povedzme zistiť, že či, či, ide o jeden konflikt alebo či tie zraní pochádzajú z jedného konfliktu alebo z viacerých. Uh, tá doba bronzová bola veľmi dynamická a vlastne takýchto všelijakých uh, stretov tam mohlo byť viac, čiže toto je jedno z tých pohrebí, ktoré môže naznačiť, uh, v ktorých fázach tej doby bronzovej sa niečo tu dialo, nejaké tie strety, čiže to je taká Taká vec, ktorú sa zaoberá momentálne. A keď ste sa pýtali na to, či, či je doba bronzová prepojená s riekami, uh, ja som sa snažila uh, nájsť nejaké spojenie. Uh, zatiaľ uh, vlastne som si vytipovala do budúcna, že by bolo celkom fajn pozrieť, lebo väčšina tých veľkých opevnených sídlisk sa nachádza pri rieke. A možno pozrieť tie rieky tam, v tej tesnej blízkosti tých opevnených sídlisk. Pretože tie rieky uh, vlastne boli spojnice medzi tými jednotlivými sídliskami na rieke Nitra. Je to veľmi krásne vidieť, že tam máme krásne sídliska a pohrbiska na tej pravej, uh, pravej uh, strane uh, rieky a ona, tá terasa je trošku vyššia, takže vhodnejšia na osídlenie a tam sa nachádzajú aj sídliska, aj pohrbiska a je evidentné, že oni medzi sebou nejakým spôsobom komunikovali a práve tá rieka bola tá spojnica, ktorá vlastne uľahčovala tú cestu a tú komunikáciu medzi tými jednotlivými komunitami. Čiže možno túto bude to prepojenie aj na tú dobu bronzovú. Práve ako Slovensk teda územie Slovenska, nie Slovensko vtedy, malo pomerne významné postavenie v oblasti v období hlavne tej staršej doby bronzovej kvôli ložiskám medí, významným ložiskám medí a zároveň viedla tá ďalto veľká obchodná trasa, o, Jantarová cesta. O, ale vieme to viac menej čisto na základe, dajme tomu, nálezov, artefaktov, dajme tomu, v oblasti Nemecka, ktoré obsahujú zo Slovenska. My vieme nejak presne trasovať, dajme tomu, tieto obchodné trasy práve nejakým archeologickým výskumom, alebo to sú skôr domnenky, kadeľ mohli viesť tie cesty. Pretože ja takto si pamätám, nedávno som čítal práve v oblasti rieky Morava, že sa našli nejaké brody a mosty, ktoré práve zrejme boli využívané v dobe bronzovej nad vlastne transport Jantáru. Máme niečo takéto aj na Slovensku? No, a takto my máme brody na Slovensku, o ktorých uh, si myslíme, že teda siahajú až do práveku, ale či sú to brody úplne z tej doby bronzovej, zatiaľ my nevieme povedať. To, to by bola skôr taká, aby som povedala, fabulácia, alebo možno naše, že by sme to veľmi chceli. Uh, čo sa týka samotnej tej medí, uh, vlastne na toto je odborníčka asi Dominika Oravkinová. Ja sa týmto zase až tak nezaoberám, ale uh, teda tá meď bola veľmi dôležitá pretože to bola súrovina, z ktorej sa vyrábali v podstate šperky, zbranie. Um, neskôr sa objavuje už ten, ten, ten bronz, tá zliatina. A vlastne práve s, to, s, tý, s, to, s tým objavením aj toho bronzu, už aj tej medy, pretože tá med sa od nás určite vyvážala aj máme teda doklady, že áno. A potom s tým, s, s tým príchodom toho bronzu, tam, tam sa vys, tam vystupuje hneď niekoľko otázok, že odkiaľ bol ten cín mm -hmm. napríklad. Že či to bol cín zo západu, alebo z miestných zdrojov, alebo teda z nejakých iných zdrojov, ktoré zatiaľ nevieme. Čiže tam, tam sa ten obchod, tohoto sa ten obchod mohol dotýkať, ale zatiaľ nejaké úplné obchodné cesty my nemáme. My sme úplne na začiatku v tejto tematike. My sme, ako my zatiaľ začíname v podstate vzorkovať územie a vzorkovať si tie naše nálezy, aby sme my zistili, že vlastne z akej medy naše nálezy sú a že či, či vlastne my dokážeme určite ložiska. Že či je to náša meď, alebo je to meď od, od inakial, tak niektoré ukazujú, že teda niektoré, niektoré tie vzorky ukazujú, že teda väčšina z tej, tej medi pochádza zo Slovenska. Hm. Tak poďme možno naspäť uh, trošku k vám, sme tak odbehli a vás osobne čo viacej baví. Tak to uh, v podstate tá klasická archeológia, uh, práve ten pohrebný rytus možno, alebo uh, práve ísť pod tú vodu a, a hľadať artefakty tam. Ja by som to ani nepovedal, že čo ma viacej baví, ale mňa baví archeológia ako taká. baví ma objavať archeológie super veda, pretože tam objavíte dvakrát. Prvýkrát to objavíte, keď to objavíte zo zeme, keď to ťaháte, čiže to už je také, že wow. A druhýkrát tedy, keď objavíte niečo v laboratóriu, lebo keď si vy niečo prinesiete z, povedzme, z toho výskumu, už to, akože to sa tešíte, keď otvárate hrob, čo v ňom bude, už to je takéto vzrušenie a potom druhýkrát, keď si ten predmet dať pod mikroskop a zistíte, že je tam napríklad kusok, sú tam kus, kusky kúsky textilu, povedzme, čo je úplne raritka, alebo sú tam ďalšie takéto veci, alebo nedaj Bože, zistíte, že máte tam nejaké, nejaké veci, ktoré, ktoré proste nemajú u nás analógie ale sú od nejakého, od inakiaľ úplne takže viete, že sa sa museli dostať nejakým obchodom čiže to je druhý, druhý krát ako keby ste niečo objavili čiže na tomto je, tom to je, tá archeológia akože úžasná Čiže to objavovanie či už pod vodou alebo na suši, je to v podstate jedno. To už mi tak odpovedá možno na moju ďalšiu otázku, že a, je táto práca takou akože a, súčasťou vašej osobnosti alebo je to iba práca? A, ako by ste sa teda identifikovali? No, to sa nedá povedať, že je to práca, alebo práca je 7:30, 15:30, práca archeológa je stále, my stále rozmýšľame nad tými proste to už je ako keby, to je hobby proste, to musíte, musíte to veľmi chcieť a ako ja si myslím, že, že vedci, väčšina vedcov to nemá ako prácu. Že si to vybrala kvôli tomu, že boli strašne zvedaví. <laughs> a máte nejaké vysnívané svetové lokality, kam by ste chceli ísť? Či už s tou klasickou archeológiou, alebo, alebo s tou hĺbkovou? Tak ja nemám nejaké také vysnívané cieľa alebo tak. Ja by som bola šťastná, ak by sa podarilo doskúmať to, čo sme začali, lebo to je strašne veľa a naotvárali sme kopec otázok. A s, každou, s, každou dalšou, s každým ďalším výskumom sa otvárajú ďalšie a ďalšie otázky. Čiže môjim cieľom je, aby sa preskúmalo čo najlepšie tie veci, ktoré sa začali, hlavne Dunaj. To by som bola šťastná veľmi, keby sa to podarilo, a keby sme dostali nejaký projekt, keby sme si mohli odpovedať na tie otázky, ktoré sme si postavili, na tie vedecké otázky. No a samozrejme, keby sa k nám úplne naj, najšťastnejšie by som bola, keby sa vychovali nejakí ďalší ľudia, ktorí by robili to, čo my, alebo teda pokračovali v našej práci. Budeme držať palce. Pani doktorka, na záver, máte nejakú knihu alebo film, ktorú by ste odporučili našim poslucháčom? mám niekoľko kníh, čo by som odporúčila. Nech sa páči, <laughs> máme, máme, čas. <laughs> Ako, asi sa odo mňa očakáva, že poviem nejakú archeologickú. <laughs> nemusíte, nemusíte. Ale, Ale v, poslednej, v posledných rokoch uh, náš kolega Braňo spolu s, s, ďalšími vyprodukoval sériu takých celkom zaujímavých kníh, napríklad uh, Sila zániku, alebo teda epidémie a podobné uh, dielka, ktoré, ktoré vlastne ako keby nadviazali na tú, na tú súčasnú problematiku. Ale napríklad Fatma, Edmar, Ginovia, uh, to je taká fajn knižka na prečítanie, na také uvoľnenie. Sa, neviem, či to poznáte, je to alebo či ste si to už niekedy zobrali v knikupectve e, do ruky to takej turecko-kurdskej rodiny ktorá sa presťahuje do Nemecka a teda šetrí tam, šetrí nábyt e, a keď našetrí dostatočné peniaze, tak otec sa vráti do Turecka, kúpi byt a zomrie. A teraz tá rodina sa za ním sťahuje. Je to také celkom taká sonda do ľudskej duše. Ako si, ako si vlastne tí ľudia, ktorí boli zvyknutí žiť niekde inde, prejdú bývať do úplne iného prostredia, socializujú sa tam, tie deti tam začnú vyrastať a zrazu sa majú vrátiť späť do toho Turecka, kde v podstate nemajú kamarátov, nikoho nepoznajú. Je to taká celkom pekná sonda do, do ľudskej duše. Tak pani doktorka, veľmi pekne vám ďakujem za váš čas a pre vám veľa osobných aj pracovných úspechov. Ďakujem vám pekne. Vedecký podcast SAV vyrobila Slovenská akadémia vied. Za technickú podporu ďakujem Martinovi Bystrianskému a Katke Gálikovej. Ak sme vás dnes zaujali, vypočujte si nás opäť a odporúčte podcast aj svojim známym. Každé zdielanie nás poteší. Budeme vďační aj za spätnú väzbu, podnety, inšpirácie a motivácie, ktoré nám môžete posielať na adresu podcast